Takže pozdravujem všetkých priaznivcov transplantácie vlasov alebo ľudí, ktorí by potrebovali dohustiť vlasy. Jedná sa už o moju druhú návštevu, keďže prichádzam teraz tie vlasy trošku dohustiť. Takže v podstate pri druhej operácii môže byť odobratých ďalších 3000, 4000 až 5000 štepov, ako dovolí darcovská oblasť. Takže na to sa veľmi teším a ďalšie výsledky budú potom o rok. Takže vás znovu pozdravujem. Ja už mám po operácii vlasov. Operácia prebehla bezvadne, bez komplikácií. Aj som si pospal, takže to bolo na tom také úžasné, že je možno sa aj pospať, keďže tí ľudia sa tam starajú bez na to, či ja spím, alebo som ďalej a nepotrebujú vôbec so mnou nejak komunikovať už počas tej operácie. Bolo mi implantovaných ďalších 3700 štepov, takže spolu aj s tými 4200 štepmi späť roka je to necelých 8000 štepov, takže vlastne teším sa už na super výsledok. Operácia trvala asi nejakých cez 5 až 6 hodín, no a po operácii vlastne taxík ma odviedol na hotel, kde som vlastne mohol relaxovať. Trošku si človek pospí, keďže je taký oťapený po tej operácii. A na druhý deň vám personál pekne vlasy umie, opláchne takou penou, takže vlastne tie vlasy sú čisté a potom už človek pokračuje v tej starostlivosti doma každý deň takou penou počas 10 dňoch. No a v podstate do tých 2 týždňov by mali sa odlúpiť všetky tie chrasty z tých vlasov a človek si už umýva vlasy normálnym spôsobom, ako je zvyknutý.